Dnes vám priblížim proces svojej tvorby, pretože to, čo vidíte v mojich videách, je často očistené o slzy a pot a dnes do nich hlboko načrieme. Najťažšou a pre mňa najmenej obľúbenou fázou je hľadanie témy. Keďže nie som automat na nápady, nepadajú zo mňa na požiadanie a preto musím počkať, kým sa stretne nápad na tému, s chuťou ju spracovať. A hlavne s ďalšími nápadmi, ako danú tému uchopiť. To, že mám tému a chuť ju spracovať, ešte neznamená, že viem ako. Niekedy sedím, pracujem, skúšam, experimentujem na vedľajších papieroch a často prejdú aj hodiny a dni a výsledkom je toto. Utriem si slzy frustrácie a dám sa znova do práce. Niečo z danej témy napíšem ako text, niečo spracujem ako obrázok, niečo naznačí poštová známka a niečo sa udeje takmer samo. Mám rád písací stroj, staré papiere, noviny a vôbec taký ten nádych a výdych minulého storočia, čo moju tvorbu celkovo prepája. Keď mám hotovo, tak nasleduje už len výber hudby, strih natočených záberov, scenár, voiceover a ponovom aj preklad do angličtiny, titulky, export, sociálne siete a potom už len sedím, pijem kávu a teším sa z vašich komentárov. Veľmi sa teším aj z toho, že vás to inšpiruje a postrkuje k vlastnej tvorbe, lebo niečo vytvoriť. To je pocit, ktorý by som doprial každému. Ďakujem a vidíme sa v ďalšom videu. Ahojte.